Chystáme sa na šmolkov. Úlohou detí bolo schovať sa za každý jeden strom. Na pokyn učiteľky musia schované deti najprv ukázať svoju tvár, takže sa vykloní z kmeňa stromu. Začíname. Ukážte nám svoju tvár. Kto skrýva kde? Hlavu. Iba stoj na mieste, iba hlavu. Ukážte nám hlavu. Kto sa skrýva pod ktorý strom? Monika, nevidím tvoju hlavu. Teraz rozpažíme ruky, aby sme videli vaše krásne ruky za každým stromom. Kto má nohu, tak nám ukáže aj nohu vystretú. Teraz budeme naberať energiu, chytíme sa stroma, poriadne stromu. Chytíme ho, objímeme ho. Tak, krásne. Aj Martin, chytí strom. Každý postaví pred strom. Áno, Strom. tak, pred. Pred strom. Kto vie, čo to je pred strom, nech sa postaví pred. Pred strom. Ondrík, pred strom. Tak. Karolinka, tu pred strom, aj tu no. Aj tam si pred stromom, to je pravda. Výborne. Kto nám nesplnil úlohu? Kto nevie, kde je vpred? A teraz každý čupne k stromu. Šmolkovia si čupnú. A teraz každý obehuje okolo stromu svojho. Točíme sa. No to je krása. A teraz sa každý vyšplhá hore ako veverička. A tak to už je úloha pre akrobatov. Nedarí sa. Lucia má snahu. Pozrite sa, Lucia, koľko vyliezla. Pozrite sa. Výborne. Martin. Výborne hore. Zatlieskame si všetci. Lebo nie ste veveričky. Preto sa nevyšplháte hore.